Voilà! Čo hovoríte? Celkom ako z Rafaelovho obrazu. Čo robiť? Chcete ma pokúšať? Qualche giorno sarà della tua vanità. Radšej sa idem opýtať detí. Hej, to som ja. Čo z vás urobili pápeža? Kráva, pápež nie je červený. Prepáčte. Čo je? Ušla mi nadávka. Ňapeta, prvý raz si sa ospravedlil. Tuším, si už vychovaný. Čo sú to za šaty, Don Fili? Nehovorí sa Don Fili, ale odpuste jeho jasnosť. Kto je tu jasnosť? Vždy som bol pre vás Don Filippo. Vtedy, keď ste boli Don Filippo. Ale teraz ste pri cirkvi. Aha, jasne. Majster Eliáš, poďte Áno. sem. Pozri, aká vlečka. Poďte. Vrátite to pápežovi. Poďakujte za jeho nápad a poviete mu, že ide o omyl. Ale akože ide o omyl? Pápež sa nikdy nemýli. V otázke viery. Ako sa to vyzlieka? A kardinálska hodnosť nie je otázkou viery. Aj pápež sa môže zmýliť. Viete, aspoň v mojom prípade sa zmýlil. Len si predstavte, kardinála, ktorý chodí po Ríme a žobrať. Prečo by ste mali chodiť a žobrať? Pretože títo moji malí delikventi, ako hovoria Rimania, musia jesť. Kto sa o nich postará? Pošlem vám ich domov, povedzte svetosti, že mi je to ľúto. Možno na budúce. Dobre. A kedy? Hádam, keď sa znova narodím. Chlapci, poďte, pomôžte mi. Tak. Dokeľu Don Filipo sa odkňazil. Don Filipo zostane Don Filipom. Ďakujem pekne. Raj, večný raj. Pusť ma, Don Fili. Doniesla som vám dreváky. Ďakujem. Bohu chvála.